Takže cus, vítam vás pri ďalšom videu. Chýba mi 8 kg do 5000 a rozhodol som sa, že vám to natočím. Co spadol ten creeper? Že ma nevyklinuje, buzerant. Uf. Ty vole! Tak ma dal, super. A gamer je tu hneď. No, on je ku mne. Je pás. Dobre, máme kill aspoň od gamera. On uteká, veď má také šeredné veci. To je fakt kido, ktorý robí srandu. To je chudák. Opováž ma zhodiť. To je žebrák. Jak to, že mi dal taký damage? Tak ja neviem. Už iba 5 kilov, nice. Do pichoň. Prečo má také dobré veci? Ty, ale ešte, že som stihol uísť. Aspoň tu budem mať nejaký kill. Aha. Brutálne clean. Krt. Ha, on horí. On má fire resist. Aj tak si musel dať ono. Aha, perla. Kamo, ale nerob si zo mňa srandu. Podľa mňa má 34 reach, ale dobré. Musel som ho takto lukom zabiť, lebo to... Á, 5000 kilov. No dobre, dáme si ešte jednu hru a... Máme splneno. Nice. Aha, on vybral myť tento frajer. Tak to je zaujímavý. A ty si spadol. On si nezaslúži mať mid. Nice. No, poď sem. Veľký frajer. Buzerant tupý, vôbec si nezaslúži win. No dobre, dajte mi odbera. 9.